Vianoce pre nás kresťanov sú symbolom svetla, nádeje a lásky, lebo na Vianoce oslavujeme narodenie Božieho Syna, nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Už tradične pri tejto príležitosti pripravujeme rôzne maškrty a jednou z nich môže byť aj takáto chutná ovocná tortička. Vitajte, priatelia! Celá torta je ochutená jahodovo-malinovým pyré, takže začneme jeho prípravou. Do rajničky dáme 200 g mrazených jahôd a 110 g mrazených malín. Ovocie môže byť samozrejme aj čerstvé, ak máme. Prisypeme 65 g kryštálového cukru a dáme variť, pokiaľ ovocie nepustí šťavu. Pyré rozmixujeme a prepasírujeme. Pripravíme jemný zamatový korpus. V pohári zmiešame 90 ml vody a 40 g pyré. Zo 6 stredne veľkých vajíčok oddelíme žltky od bielkov. Do 6 žltkov prisypeme 90 g práškového cukru a vyšľaháme do spenenia. Prilejeme 100 ml slnečnicového oleja a dohladka premiešame. Nakoniec do žltkovej zmesi prilejeme 130 ml vopred pripraveného sirupu. Všetko dobre premiešame. Vajíčka mám domáce od našich sliepočiek. Ich žltky majú sýtu žltú farbu a preto korpus nebude červený, ale oranžový. Do väčšej misky nasypeme 140 g polohrubej múky, 100 g hladkej múky, 6 g kypriaceho prášku do pečiva a 1 lyžičku kaká. Sypke prísady premiešame. Do 6 bielkov prisypeme 1/4 lyžičky soli a na stredných otáčkach mixéra asi minútu šľaháme do vytvorenia veľkých bubliniek. Ďalej šľaháme na stredných otáčkach a postupne pridávame 90 g jemného kryštálového cukru. Po pridaní celého množstva cukru otáčky mixéra zvýšime na maximum a bielky šľaháme úplne do tuha. Do žltkovej zmesi na 2-krát prisypeme sypke prísady a dôkladne premiešame. Nakoniec do cesta postupne zapracujeme sneh s bielkou. Miešame jemne a pomaly, aby cesto bolo vzdušné a ľahké. Cesto vylejeme do tortovej formy s rozmermi 20x20 cm, vystlanej papierom na pečenie. Pečieme v predhriatej rúre pri 180 stupňoch Celzia 35 minút. Po dopečení dvierka na rúre mierne potvoríme, vložíme medzi ne chňapku a ešte 15 minút necháme korpus v rúre odpočívať. To je istota, že korpus po vytiahnutí z rúry nespľasne. Cesto je vtedy dobre prepečené, keď špajdľa po vytiahnutí je suchá a čistá. Korpus prikryjeme utierkou a necháme vychladnúť. Najlepšie sa krája na druhý deň. Na šľahačkovú plnku potrebujeme želatínu. 5 g práškovej želatíny zalejeme 25 ml studenej vody, premiešame a necháme napúčať. Sklenú misu, v ktorej budeme šľahať šľahačku, pred použitím vložíme na hodinu do mrazničky. Do vychladenej misy vylejeme 200 ml čerstvej 33% smotany na šľahanie.
Pridáme 80 g syra mascarpone. Ak nemáme, je možné ho nahradiť rovnakým množstvom šľahačky. Šľahačku, aby sa stihla dobre prevzdušniť, šľaháme len na mierne vyšších otáčkach. Po miernom zhustnutí do šľahačky pridáme 2 lyžice práškového cukru alebo podľa chuti. Ďalej šľaháme do úplného zhustnutia. Na ochutenie do šľahačky pridáme 80 g jahodovo-malinového pyré. Znovu krátko šľaháme. Vidíme, že aj ovocná šľahačka môže byť hustá a pevná, a to len vďaka tomu, že sme ju šľahali vo vychladenej mise. Napúčanú želatínu vložíme do horúceho vodného kúpeľa roztopiť a zohriať. Pripravíme sirup na navlhčenie korpusu. Do 70 ml prevarenej horúcej vody prisypeme 2 kávové lyžičky cukru a miešame, pokiaľ sa cukor neroztopí. Pridáme 30 g jahodovo-malinového pyré a znovu premiešame. Sirup necháme vychladnúť. Korpus oddelíme od formy. Vyklopíme na podnos, stiahneme papier na pečenie a rozkrájame na 4 pláty. Pláty som obrezala na veľkosť ráfika 18x18 cm, lebo s rozmermi 20x20 cm nemám. Ráfik vystelieme fóliou alebo papierom na pečenie, aby sa torta ľahšie oddelila od ráfika. Na dno vložíme spodný plát korpusu, ten je najpevnejší. Korpus navlhčíme sirupom. Do horúcej želatíny najskôr pridáme trochu plnky a premiešame. Tento postup treba dodržať, lebo keby sme čistú želatínu naliali do studenej plnky, tak stuhne skôr, ako sa s ňou stihne spojiť. Vtedy je v plnke cítiť hrudky želatíny, ktorá sa s plnkou už nespojí a plnka nestuhne. Želatínu s trochou plnky, zohriatú na 46 stupňov Celzia, vylejeme do plnky a metličkou premiešame. Plnku preložíme do cukrárskeho vrecka s hladkou špičkou a nastriekame na korpus. Krém môžeme na korpus naniesť aj po lyžiciach a stierkou rozotrieť a zarovnať. Keď budú jednotlivé vrstvy rovné, čo nie vždy sa mi podarí, tak torta bude v reze pekná. Na krém položíme druhý plát korpusu a navlhčíme sirupom. Druhý plát natrieme len takou vrstvou plnky, aby sme vyplnili vzduchové medzery a žele do neho nevsiaklo. Pokračujeme prípravou jahodovo-malinového želé. Do 5 g práškovej želatíny prilejeme 25 ml studenej vody a necháme napúčať. 200 g jahodového malinového pyré zohrejeme na bod varu. Pridáme 80 g práškového cukru a miešame, pokiaľ sa cukor neroztopí. Po roztopení cukru necháme vychladnúť na 70 stupňov Celzia. Napúčanú želatínu necháme v horúcom vodnom kúpeli roztopiť. Do teplej želatíny pridáme trochu pyré, premiešame a necháme zohriať na 46 stupňov Celzia. Teplú želatínu vylejeme do zvyšku pyré a premiešame. Želé vylejeme do formy a vložíme do chladničky stuhnúť.
Tento čas využijeme na prípravu zrkadlovej polevy. 3 gramy práškovej želatíny zalejeme 15 ml studenej vody a necháme napúčať. Do rajničky vylejeme 30 ml vody. Prisypeme 30 g cukru. Pridáme 70 g sladeného kondenzovaného mlieka a rozvaríme. Do horúcej masy vložíme napúčanú želatínu a miešame, pokiaľ sa neroztopí. Pridáme 95 g bielej čokolády s minimálnym obsahom kakaového masla 28%, najlepšie Callebaut. Hneď nemiešame, ale necháme čokoládu najskôr zmäknúť a až potom do hladka vymiešame. Polevu zafarbíme červeným potravinárskym farbivom. Premiešame a precedíme. Polevu necháme vychladiť na 41 stupňov Celzia a pokračujeme v plnení torty. Na stuhnuté žele položíme tretí plát korpusu. Navlhčíme sirupom, nanesieme plnku a zarovnáme. Položíme štvrtý plát, ktorý tiež môžete navlhčiť sirupom, ak nezabudnete, tak ako ja. Na plát nanesieme zvyšok plnky. Tortu vložíme na 30 minút do chladničky stuhnúť. Zrkadlovú polevu vychladenú na 40 stupňov Celzia vylejeme na tortu. Tortu znovu vložíme do chladničky stuhnúť, najlepšie do druhého dňa. Ja, aby som pri dennom svetle stihla dorobiť video, som ju z formy vybrala po hodine a nebola ešte dobre stuhnutá. Z torty stiahneme ráfik, ide to ľahko. Opatrne oddelíme fóliu. Hotovú tortu ozdobíme ovocím. Ja som použila čerstvé jahody, maliny a karambolu. Celá tortička od zamatového korpusu želé a dokonca aj šľahačkovej plnky je doslova presiaknutá neodolateľnou chuťou jahôd a malín. Je extrémne šťavnatá, voňavá a naviac s jemnou príchuťou bielej čokolády. Je to maškrta, na ktorej si určite pochutíte. Milí priatelia, srdečne vám ďakujem za sledovanie mojich videí, priazeň i milé a užitočné komentáre, ktoré sú pre mňa veľkým potešením a povzbudením. Nakoniec mi dovolte popriať vám krásne, milostiplné vianočné sviatky i veľa zdravia, šťastia a Božieho požehnania v nasledujúcom novom roku.